Čo to znamená niečo oceniť? Čo to znamená byť vďačný? Čo to je? Nielen teoreticky, ale aká je to skúsenosť? Aké to je naozaj precítiť vďaku? Na tomto dnešnom cvičení si necháme čas a predstavíme si niečo, za čo sme vďační, a potom budeme vnímať svoje telo a ako telo reaguje na túto vďačnosť. Nejde o nejaký špecifický zážitok, ktorý by ste mali očakávať vždy, keď toto cvičíte. Pretože to je u rôznych ľudí iné. A tiež sa to počas nášho života mení. A niekedy sa to mení aj zo dňa na deň. Iba si doprajme čas naozaj vnímať, čo sa teraz bude diať. Počas vnímania vďačnosti vlastnou skúsenosťou. Tak poďme na to. Doprajte si čas na usadenie sa, aby ste sa cítili pohodlne a vnímali, že môžete svoju pozornosť upriamiť na javy v prítomnosti. Nájdite si polohu, v ktorej cítite, že ste bdelí, prebudení a v ktorej cítite otvorenosť. Skúste vnímať, kde cítite, že sa vaše telo dostáva do kontaktu so stoličkou, podlahou alebo vankušom. Vnímajte teplotu v miestnosti. Rozhodnite sa, či chcete mať oči otvorené, privreté alebo zavreté. Či sa budete sústrediť na jeden bod, alebo sa budete snažiť vnímať celé zorné pole. Alebo vnímať to, čo vidíte pri zavretých očiach. Pozorujte so záujmom, ako sa teraz máte. Ako sa teraz cítite. Cvičte si nehodnotiť a prijať s láskavosťou to, čo teraz prežívate. Teraz si môžete jednou rukou chytiť palec druhej ruky. Skúste sa spojiť s týmto pocitom dotyku. Vnímajte túto prítomnosť dotyku. A teraz si do mysle pozvite jednu vec, za ktorú ste dnešku vďační, ktorú oceňujete na dnešnom doterajšom dni. Naozaj dovoľte svojej mysli uvedomiť si, prečo to oceňujete. Aké to bolo, ako sa tá situácia vyvíjala, alebo čokoľvek iné, čo vás napadne o objekte svojej dnešnej vďaky. Teraz nechajte odísť túto pozornosť upriamenú na myseľ a zakotvite ju vo svojom tele. Všimnite si, aké to je cítiť vďaku, ako na to telo reaguje. A možno s ďalším výdychom pustite svoj palec a chyťte si ukazovák. Opäť vnímajte so záujmom. Aké to je dotýkať sa svojho ukazováka? A keď sa myseľ začne túlať, uvedomte si,
že toto je váš moment všímavosti a upriamte svoju pozornosť na pocit dotyku. Niekedy nás môže pevnejší dotyk prsta lepšie upriamiť na vnímanie prítomnosti. Teraz si skúste uvedomiť, čo oceňujete na miestnosti, kde sa teraz nachádzate. Môže to byť pohodlná stolička, alebo pekný dizajn miestnosti, alebo obraz. A ako tak myseľ rozmýšľa, skúste rozšíriť svoju pozornosť aj na vnímanie svojho tela. Vnímajte, čo to znamená niečo oceniť. S ďalším výdychom pustite svoj ukazovák a uchopte prostredník. Opäť sa spojte s prítomnosťou. Cez túto kotvu, ktorou je dotyk. Myslite na niečo, čo si ceníte na celom svojom domove, byte, dome, v ktorom sa nachádzate. Rozšírte pozornosť širšie, ako iba na izbu, v ktorej ste. Taktiež zamerajte pozornosť aj na svoje telo. Prežívajte túto vďačnosť. Vydýchnite a nechajte to ísť. A s ďalším nádychom uchopte prsteník. Uvedomte si niečo, čo oceňujete na okolí domu alebo v celom susedstve. Môže to byť pekný park, zaujímavý obchod alebo dom v okolí. Ale môže to byť aj niečo malé, ako strom či auto, ktoré si rád obzriem. Čokoľvek. Venujte tomu svoju plnú pozornosť. S ďalším nádychom si uvedomte, že sa nadýchujete a pri výdychu si buďte vedomi svojho vydychovania. Nechajte myšlienky ísť a chyťte svoj malíček. Možno si uvedomte, čo je rovnaké, ale aj čo je iné na tomto prste. Nie je bežné, aby sme toľko pozornosti venovali svojim prstom. Tak sa skúste naozaj ponoriť do vnímania týchto pár momentov. Teraz pozvite do mysle niečo, čo oceňujete na svojej práci. Buďte so svojím telom a vnímajte jeho reakciu. S ďalším výdychom uvoľnite obe ruky a nechajte ich chvíľu odpočívať. Napojte sa na vnímané alebo na chýbajúce vnemy v rukách.
Možno ste si všimli drobné mikropohyby rúk. Ale ak nie, tiež je to v poriadku. Skúste v týchto chvíľach oceniť tieto svoje pracujúce ruky. S ďalším výdychom sa chyťte palca na druhej ruke. Týmto dotykom sa zasa spojte s prítomným vnímaním a skúste si spomenúť na niečo, čo oceňujete na svojom detstve. Počas prežívania tejto spomienky vnímajte aj svoje telo. S ďalším výdychom sa chyťte ďalšieho ukazováka a skúste si vybaviť niečo, na čo sa tešíte v nasledujúcich dňoch. Vydýchnite, nechajte to ísť a chyťte prostredník. Pri tejto príležitosti naozaj zamerajte pozornosť s otvorenosťou a bez súdov na to, čo sa vám zjaví v mysli, keď vás požiadam, aby ste ocenili svoje telo. Telo, ktoré vnímate práve teraz. Zamyslite sa a vydýchnite. Teraz nechajte všetko ísť. Ak dobre rátam, už iba 2 ďalšie prsty. Chyťte psa prsteníka a opäť vnímajte dotyk. A čo oceňujete práve teraz? Práve v tomto špecifickom momente. Uvažujte o tom. Môže to byť fakt, že dokážete počuť, myslieť a dýchať. Byť so svojím telom a oceňovať ho. S ďalším výdychom chyťte malíček.
Posledný prst dnešného cvičenia. Pomyslite si na niečo, čo oceňujete na tomto tréningu. Nadýchnite sa a buďte si vedomí svojho nádychu. Vydychujte a nechajte to ísť. Uvoľnite ruky a nechajte ich odpočívať. Alebo ich spojte. A tak, ako keď sme začali, môžete začať pozorovať a uvedomovať si, ako sa cítite. Čo ste si všimli? Čo sa teraz vo vás deje? Upriamte pozornosť k svojmu zraku. Otvorte oči, ak boli zatvorené. A teraz upriamte pozornosť k telu. K miestam, kde sa telo dotýka okolia. To bolo dnešné cvičenie vďačnosti s 10 prstami. Želám vám príjemný deň.